Spomínaj so mnou, koľko ti dali rodičia do života, keď si začínala? Pár desiatok alebo stoviek tisíc, na ktoré celý život poctivo dreli a odkladali ich na knižku? A čo si za to reálne kúpila? Pračku? Lepšiu dovolenku? A teraz sa pozri na toto. Vieš, koľko stál byt v čase, keď ho kupovali tvoji rodičia? Často stačilo pár desiatok tisíc korún. Dnes na ten istý byt potrebuješ milióny a hypotéku na 30 rokov. Tu máš tú tvrdú pravdu, ktorú nás v škole nenaučili. Sporenie na bežnom účte ťa dnes aktívne ožobračuje. Svet našich rodičov, kde stačilo peniaze odkladať, už dávno neexistuje. Ak dnes len pasívne sporíš, tvoje peniaze strácajú hodnotu rýchlejšie, než ich stíhaš zarábať. Jediná cesta, ako z toho von, je prestať peniaze schovávať a začať ich investovať podľa nových pravidiel hry. My s manželom sme tie staré pravidlá spálili a prešli sme do sveta digitálnej ekonomiky. Koľko stal prvý byt tvojich rodičov a koľko stojí dnes u vás? Napíš mi to do komentára. Schválne to porovnajme.